Videl som ťa. Čo? Teba s Julovou ženou. Ja, hej, no, prišla na nákup. Fakt? A to ty každej zákazničke pcháš jazyk do úst? Nie každej. Iba niektorej, prečo? Však to je Julova žena, ty debil. A dokonca je to vydatá žena. Aj ty spíš s vydatou ženou. Zlý deal. Ale toto je celkom inakšie. Počuj, nie so všetkými ženami sa musíš hneď ženiť. Chápeš, s niektorými si len tak užívaš, keď to vyhovuje obidvom, tak... On ťa zabije. Kto? Ňaňo? Julo. A potom aj ňaňo. No ale živý z toho nevyviazneš. Počuj, ak mu niečo vykecáš, tak poviem o tebe a Lidy. Ty opova sa. Ňaňo, Mikita sa oženil. Drž hubu. Budem držať hubu, ak budeš aj ty. Dohoda? Dobre. Dobre, ale k tej dohode mám dodatok. Rozíde sa s Julovou ženou. Inak ti roztrepem písk.